zmenu. Som asi. Ja si myslím, že sme nehrali špatne celý zápas, jednoznačne sa 1-0 vyhrávali. Do tých posledných dvoch minút sme vlastne vyšli ubraniť výsledok, aby sme dostali gól, bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Myslím si, že sa zopakoval scenár vlastne zo včerajšku, takže bohužiaľ, ako ak sme mohli mať dva body, alebo teda dve víťazstva, tak teraz ich nemáme. Ako škoda toho. Čím si ty vysvetľuješ tie výpadky v záveru stretnutia včera? Tak spravia sa chyby, tak o tom je hokej. Bohužiaľ, my sme ich spravili. No, nemyslím, že treba si to voľako vysvetľovať. Skrátka sa spravia, stali chyby, ktoré oni potrestali. Ako... Nie, že musíme ísť ďalej, ako budeme do Bystrici, treba tam vyhrať. Už vás vlastne zachránia v tej sérii len 3 víťazstva, aby ste to obhájili, takže prvé treba získať už od vás v Bystrici. Ešte myslím, že každý z nás je na to zvyknutý, ako tak treba vyhrávať. Ako bohužiaľ, sme si to takto rozohrali, to šťastie sa od nás odklonilo na konci zápasov, teraz tie dva, takže nevadí, no, musíme makať. S akou taktikou ste išli do tej poslednej tretiny? Čo nám tréner povedal? V podstate sme vedeli, že vyhrávame 1-0, čiže chceli sme hrať svoj hokej a v podstate si na nich dávali pozor na tie rýchle breaky a na tie strely, ktoré mali od modrej čiary, takže... Mali sme to dobre, ako dobre sme to mali aj rozpracované, aj sme to dobre hrali, akurát teda bohužiaľ tie posledné 2 minúty. Tá minúta 30 pred koncom dali ste ich posadili na koňa, majú matchball. Bude vás to asi mrzieť možno. Neviem, uvidíme. No, akože troška nás to mrzí teraz, ako mali sme vyhrať tie zápasy, v podstate sme si ich prehrali na konci zápasu, takže nie asi k tomu to čo povedať. Ale nádej zomiera posledná, ako stále nie je rozhodnuté, máte o čo hrať. Ja si myslím, že určite nikto nehodí flint do žita, že budeme hrať skrátka. Prehrávame 3-1, nič čo není, ako musí ten super vyhrávať 4. Čiže to zatiaľ nie, takže môžeme kľudne otočiť aj my. Ja už som videl také série, že 3-1 sa prehrávalo a vyhralo sa. Čiže si myslím, že táto kabína má na to, tak uvidíme.